Ale po polhodke sa poďme pozrieť aj na naše slovenské cesty. Následky dopravnej nehody odstraňujú v Bratislave, je to na Gagarinovej ulici pri Ružinovskom cintoríne v smere z Podunajských Biskupíc. Pod Strčnom v smere do Žiliny nepodstavený pokazený kamión. Cestná kontrola sa nachádza v Ďurkove a to v smere do Vidoviec. Takisto dodržiavajte aj maximálnu povolenú rýchlosť v Bratislave na prístavnej. V Oravskom Podzámku v smere do Hruštína, v Spískom Hrhove v smere do Levoče, medzi Jasovom a Medzevom na viazde do Prešova v smere z Levoče, v Budimíre v smere do Košíc a v Čelovciach obojsmerne. Mobilné radary ste videli 2, tmavý Passat meria rýchlosť na bratislavskom diaľničnom obchvate a tmavý Super v jazde na polsevernej diaľnici.